Ak sa k tebe toto video dostalo, nebola to náhoda. Nie kvôli algoritmu. Nie preto, že si len bezmyšlienkovite scrolloval. Si tu preto, lebo nejaká časť teba vedela, že toto potrebuješ počuť práve teraz. Mal si niekedy pocit, že život je ťažší, než by mal byť? Že nech robíš čokoľvek, to, po čom túžiš, ti neustále uniká len o kúsok. Nie je to preto, že by si robil niečo zlé. Je to preto, že nás nikto neučil, ako v skutočnosti funguje náš vnútorný svet. Myšlienky vytvárajú emócie. Emócie formujú tvoju energiu. A energia je to, čo potom zažívaš ako realitu. Rozumieť tomu nestačí. Život nemeníš tým, že chápeš koncepty. Meníš ho tým, že ich začneš prežívať inak. Väčšina z nás sa už od detstva učila potláčať nepríjemné pocity. Ignorovať smútok, utekať pred hnevom, rozptýľovať sa, aby sme necítili strach. Lenže vyhýbanie sa emóciám ich nezruší. Naopak, dá im väčšiu moc. Pravda je jednoduchá. Emócie nie sú problém, sú signál. V mysli sa objaví myšlienka. Tá spustí chemickú reakciu v tele a ty ju cítiš ako emóciu. To je ten cyklus. A teraz to podstatné. Nemusíš v ňom zostať uväznený. Zastav sa na chvíľu. Buď natoľko ticho, aby si cítil svoje telo. Jemný puls v rukách. Kontakt chodidiel so zemou. Nepotláčaj emóciu. Neutekaj pred ňou. Zostaň s ňou. Ticho sa opýtaj, čo toto vlastne je. Všimneš si niečo dôležité. Emócia je len telesná reakcia. Neexistuje mimo teba. Nemôže ti ublížiť, pokiaľ sa jej nebrániš. Keď prestaneš utekať, emócia stratí silu. To, čo ťa predtým zahlcovalo, sa začne rozpúšťať. Ďalší krok. Pozoruj svoje myšlienky. Nerozoberaj ich, nebojuj s nimi. Len sa na ne pozeraj. Odkiaľ prichádzajú? Z mysle. A toto je kľúčové. Ty nie si tvoja myseľ. Si vedomie, ktoré si ju uvedomuje. Myšlienky sú udalosti. Prichádzajú a odchádzajú. Definujú ťa len vtedy, keď sa s nimi stotožníš. V momente, keď to uvidíš, vznikne priestor. A v tom priestore získaš späť voľbu. Tu sa začína skutočná manifestácia. Zákon príťažlivosti nereaguje na želania. Reaguje na stav bytia. Tvoja frekvencia musí zodpovedať tomu, čo chceš zažívať. Neznamená to nútiť sa do pozitívneho myslenia. Znamená to jasnosť, prítomnosť, súlad. Začni v malom. Každý deň si všímaj svoje myšlienky bez súdenia. Zastav tie, ktoré ťa oslabujú. Podpor tie, ktoré ťa rozširujú. Vizualizuj si svoj život nie ako fantáziu, ale ako niečo, čo cítiš v tele. Dovoľ telu, aby to považovalo za prirodzené. Dôslednosť mení všetko. Ak s tebou toto rezonovalo, povedz to. Nahlas alebo do komentára. Som slobodný. Nie ako nádej, ako rozhodnutie. Tvoja cesta sa nezačne niekedy v budúcnosti. Začína sa v momente, keď sa prestaneš stotožňovať s tým, čo ti už neslúži. A ten moment je teraz.